Kamerujeme prasiatka, sme pri obore veľkorovné ľudová tvorba. Máme tu 3 kusy prasiat, tu je štvrté. Dobre, kamerujeme prasiatka, jedno žere trávu, teda kukuricu. Ďalšie sa tam tiež asi žere kukuricu a tuto je tam, čo si obrie za korienky. Toto prasiatko dofajčilo momentálne. Pozdrav nás. Ďakujem. No, čo by sme vedeli povedať o prasiat, Milan? Interview, hej? Nie, ale vážne. Kurva nesmíne ako ty. Interview. Nie, povedzte mi, čo také prasa žerie. Momentálne kukurice. A nie momentálne toto, ale momentálne v prírode. Jablka, štepy a jablka. A korienky ze stromčekov a z marihuany. A koľko druhov prasa poznáme? Koľko druhov? Asi 3. Ožraté, biele a krčmové. Krčmové je také, že príde k pultu, pýta si, ako prasa, kýbel, borovičky. Nestačíme poliť, ale kýbel. A ožraté? Ožraté je také, že už nevrazí. Človek podpal ako prasa. A toto, hej? A toto momentálne žerie. Čo žerie? To si nevie vypýtať a žerie kukuricu. Žerie kukuricu? Hej. Takže S to našim bordelným prachom. čo sa nám k tomuto chce ešte povedať? Choď do piče, kurva!